Ahojte ľudia, vítam vás u dnešného videjka. Dneska si robíme push na Glencio. Tak, poďme na to. Hrám to aj s Galaxym, takže tak. Uvidíme, jak to pôjde stravovať, lebo dneska som mohol switchnúť za Sandy, tak som switchnul, lebo proste Glenci, vieš. My tí pravdou uvidíme, čo bude robiť. Aj má Glencio. Ten proti nám ukáž. Som zvedavý, že jak mi to pôjde. Mám taký útok, že keď toto vystrelím. Ukáž. Ty koľko ma dali tam, jak ma tam dali? Toto asi prehráme. Škoda. Poďme, musíme vyhrať. Keby ste počuli mačku, jak hrá oči, tak to ignorujte, lebo Gravči. Mačka. Ty kokos. Ten ma dal. Boli docela fajn, ale takže ináč, keď nemáte odber, nabral Twistinga na mojom kanále Lord X Game, tak tam šupnite odber. Boli by sme veľmi radi za takú podporu. Posledám radi. Ok, dúfam, že to vyhráme teraz. On sa nehybe, more. Tak, to je Somar, more, to je idiot. Kamož, to je idiot. Nevadí. No nevadí, aké sú skiny na Glencim? On nemal skiny. Aha. Bo tam ukazovali, že tam bude jeden taký skin. Taký žltý, čo také. Tam ukazovali. A on nemá skin. Ale vyzerá pôjde, aj tak, keď má skin. Taký mal skin. Vyzerá pôjde. Taký zo SpongeBoba, Krabs, vieš. Úplne podobný. Úplne podobný kamoško. OK. Kam budeme hrať? Let's go, boje. Dám ho tak na uvidíme, ako to pôjde. Videjko som mal takých 10 minútiek, ako full som povedal. Takže takých 10 minút, 8 minút videjko mohlo byť pohoda. Takže tak. To bude premiéra o 18. alebo o 9. Uvidíme. To je pán Krapsík. Tak, dobre, a teraz poďme Utinu. To som len načasoval. Do Rítida, ten ma dal dobre. Škoda. Teraz som prehrali úplne lacno, by som povedal. Úplne lacno sa prehrali. A Galaxy sa nejbe, what the fuck. To sa nejbe. To zase prehrám. Spike. Som úplne ešte na včera, lebo fakt teraz neviem. Neviem ho. Učím sa ho. Takže dúfam, že to s ním pôjde dobré. Že to s ním pôjde dobré. OK. Mám už 40 brawlerov. Čo je dosť. Som povedal.
OK, poďme hrať. Poďme hrať. Dúfam, že teraz vyhráme. Preto to bola úplná sračka, som povedal, sa úplne zlyhali. Clancy Damage Dealer. Kam on se opět hýbe? Galaxy, tady si. Galaxie, tady si. Ty vole. Okay, už sa jebe. Mám 33 HPčuk, čo je strašne málo. Som v zlej pozícii, som povedal. Zlá pozícia. Veľmi zlá. Jartex, OK. Tu je. Ajajaj. Kam musíme tak krúžiť, to bude hardcore teraz. Musíme krúžiť. OK, let's go. Ešte kledli. Kam poď? Je to tam, yes. Krásne, poďme. Koleta. A ja som to krásne zahrali. Dobrá hra, musíme teraz ešte raz vyhrať, aby sme to vyhrali celé. Kam kde sú? Tu je. Let's go! OK, dal som Clancyho, ale dal som ho. Aspoň sa trošku vyčistili. Čo je hlavné. Dneska skončil z megaboxy, už bohužiaľ nie sú megaboxy. Takže teraz iba opening star dropov, no. Možno stále sa dropil opening. Takže stále to nie sú zlé, ale tam máš veľa šancu na čopanie. Megabox tam máš veľkú šancu, by som povedal. Na takú brale alebo na skin. Než v dropoch. To asi prehráme, alebo Melody a Bell sú fakt dobré brawlery, takže tu sme to úplne prehrali a sme to zlyhali. Ale on sa nehybe. Sa nehybe. OK, už sa hýbe. Chcem mať čo najviac videa, aby som mal čo najviac subov, lebo akože každému youtuberovi ide koľko má subov. Keď tam vidíš, že má 0 zanutí, tak čo bude to točiť, nebude to točiť. Ja tam zanutá toľko, koľko mám a som stále zažitočný, že proste chcem točiť. Keby som bol na YouTube 2 roky, by som točil to, že sa na to vykašľam. Takže teraz sme vyhrali tento zápas. Pozol som trofejok, OK. Let's go to this. A vidíte, to už proste nie sú aj tie mody. Ale tu ranked bude za 1 hodinu 30 minút. Sa to teším, lebo mňa baví hrať, keď je to ranked, lebo proste máte tu toto rankedy, máte tu epic style drop, máte tu mythic style drop, mythic OP, a to aj legendárku, proste je to dobré hrať. Aby sa otvoril také style dropy a aj rankedy, takže je to celá fajn. Je to celá fajn hrať. Máme ešte jednu hru a končí to videjko. Bude o 18. alebo 9. dobieram to videjko, pravdepodobne. Než to bude fungovať. Let's go. Zase nejde, ale je mu to asi opoždené. To má asi opoždené trošku. Už asi chápem, prečo sa nejde. Piper. Je tam svetlo. Ale som sa ešte vylepšil, som sa našiel, bo teraz to je veľmi hardcore hrať. Ja som sám. Ty kokos, tam je Piper. Zlá pozícia, veľmi zlá pozícia. Ty kokos, počkaj. Yes, škoda. Skoro sme mali, veľká škoda. Skoro sme mali.
Omega Box, skoro to boli Omega Boxy. To som si rád skúšal. Že tam fakt veľmi dobre, to máš 14, tak. Škoda, to som tiež zahrali veľmi blbo. No, toto asi vyzerá veľmi biedne, ale že by sme toto ešte vyhrali. Neviem, kde je Dignita. Neviem, kde je Dignita. Poďme. Let's go, už ešte nie tá poďme. To už musíme vyhrať. To už musíme dať, let's go, je to tam 1-1 chlapci, poďme na to, poďme vyhrať ten zápas. Čerešnička na dortu musíme dať, to musíme dať. To je tak Bea, ak lancuje vlastne, že tak to hádže. Tak Bea. Follow na TikTok. Kat porasty. Co tam sa volám? Skoro som mal Glencio. Sa dohelujem a ideme na to. Tu je. Dobrý ti. Fúha. To som trošku zle zahral. Teraz Ems musí úplne bomby ísť. Je to tam, vyhrali sme. Let's go. Vyhrali sme to. Poďme trofejok a sme na 14 000. Vždy sú trofejok a máme tu 10 veľmi moc, ale chápeš. Máme mytik, stále určite stal fajn. Čo som legendárka a tak, takže. No, legendárka. Toto bola asi konec teda ľudia. Na rank 2 sme dali aspoň tak. Ak sa vám to video páčilo, dajte to do like. Sub na Brawl Twisting kanál, Lord XG na môj kanál a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže se vás.